240 dámam patrili 8. marca priestory kultúrno-osvetového centra. V tomto počte sa zišli na pozvanie mesta Holíč ženy z miestnych firiem, inštitúcií a iných organizácií, ale tiež holické seniorky na spoločnej oslave ich medzinárodného sviatku. Úctu každej z prichádzajúcich dám vyjadrili organizátori blahoprianím a živým kvetom. Plné vďaky a úcty holickým ženám boli aj slová v príhovore primátora Zdenka Čambala. I napriek rôznym názorom je podľa neho potrebné vnímať Medzinárodný deň žien ako príležitosť poďakovať predstaviteľkám nežnejšieho pohlavia za ich lásku, starostlivosť, neľahký údel matky i manželky. Na adresu všetkých žien vyjadril veľkú úctu a vďaku za to najcennejšie, za ich dar byť nositeľkami a darcami života. V nasledujúcich chvíľach čakal na oslávenkyne symbolický darček v podobe kultúrneho programu. Zmesou chytľavých melódií, pesničkových hitov z repertoáru svetoznámej liverpoolskej štvorice prišla potešiť bratislavská revivalová skupina The Beatle Hearts Club. Účastníčkám slávnosti sa organizátorky z oddelenia kultúry a športu nepochybne zavďačili aj ďalším milým darčekom, módnou prehliadkou holického svadobného salónu. Pri pohľade na pestrosť a krásu prezentovaných večerných a svadobných šiat zajasali oči azda každej z prítomných dám. Módnu prehliadku vystriedali opäť pesničky. Na pódium sa vrátila štvorica mladých interpretov populárnych Beatles, s ktorými si nestarnúce hity hudobnej legendy zanútila aj časť obecenstva. Po doznení tónu poslednej skladby prijali účastníčky osláv pozvanie na slávnostné občerstvenie. Tohtoročné podujatie bolo tradičným verejným vyjadrením úcty a lásky k našim ženám. Láskaví a milí k nežnejším polovičkám by sme však nemali byť iba v deň ich sviatku. Skúsme taký byť aj v dňoch všedných počas celého roka.